Tam, kde je sol nad zlato. Sol nemáme? Nemajú sol? Sol nemáme, no. Ale máte 20 minút. Môže pomôcť mama. Je to sol? Je to určite sol. Násyp, násyp, násyp. Čo to píš solami? A sladko v ústach. Dobre to. Na čo? No, ja mám rada skoricu. Koľko máme malo času? Tiež treba ustrážiť. A tvarok? Bež. Moja mama varí lepšie ako tvoja. Dnes o 18:00 na Jojke.